Přátelé, dobrý den. Mé jméno je Daniel Přerovský a dnes vám společně s kolegyní Veronikou představíme krásnou novostavbu v Bratislavě. Pojďme se na ní společně podívat. Tento svetlý byt má na ploche 80 m štvorcových 3 izby a 2 balkóny. Dispozične veľmi dobre riešený. Kuchyňa je prepojená s obývačkou a izby sú samostatné. Orientovaný je na slnečné svetové strany. Novostavba sa nachádza mimo hlavných ciest a blízko prírody a Malého Dunaja. K bytu patrí vonkajšie a vnútorné parkovacie státie a 2 pivnice. Priatelia, ak sa vám táto nehnuteľnosť páčila, neváhajte, zavolajte mi a dohodnite si obliadku. Radi vás touto nehnuteľnosťou prevedieme.